Toto by mali, ale tu sa to zakazuje, ale kde by to mali prikázať tieto cyk pauzy, je na plážach pri mori. Lebo počúvajte, ja si pamätám, keď mi to prvýkrát došlo. Som ležal v Chorvátsku na pláži, a tak som sa pozeral okolo, som sa cítil jak detektív nejaký, či už Hercule Poirot. Pozerám po tej pláži a si vravím, je nás tu tak 2000 a sú tu jedny vecká. A nikto pred nimi nestojí. A vtedy mi to len došlo, že oni štia všetci do vody. Preto je to more slané. No však, ale ja som vtedy na to prišiel. A nehovoriac o tom, že ja som začal sledovať tých ľudí. A jak je to úžasné, že si vidíte, že jak sa to dá zamaskovať, keď ste takto do polpasa vo vode, že čo práve robíte. A ja som presne vedel, kto čo robil. Lebo to sú tí najnenápadnejší ľudia. Že zrazu niekto sa díva na loďky, že... A také tie gestá, vy presne viete, ty teraz štíš do vody, kamaráde, ja to na tebe vidím, takže tam by mali byť normálne. Ty už k moru nechodíš teraz. Ja už sa vyhýbam. A keď pozerá hore akože lietadlá, tak to jedná sa o veľkú potrebu, aby ste vedeli. No. A vieš ešte, čo je hrozné, keď náhle nastane odliv? To by bolo odhalenie.